kanón. Za tým vidíte vozidlo, ktoré je veľmi vzácne, pretože všetky, alebo teda tie dva prieskumné vozidlá, ktoré vidíte, prvé a posledné, tie, ktoré vidíte, tak tie mali motor vzadu, čiže ten systém bol obrátený a to vozidlo, ktoré je v strede šedivej farby, čo je také atypické na ten rok 45, ale samozrejme bola vojna, tam sa stávali rôzne veci, sa používali veci, ktoré už boli dávno vyradené, tak ten má motor vpredu, keď to vidíte, je už taká veľmi moderná konštrukcia, tie bočné steny sú zošikmené a tie bočné steny, viete, zase je to zošikmené kvôli tomu, aby pri dopade sa tie strely dopadli nie kolmo, ale šikmo a tým pádom sa znižuje energia tej strely. Z ľavej strany nám prišlo nákladné vozidlo, Praga RN. Z pravej strany nám prichádzajú vozidlá Schwingwagen KD 166, prichádza nám ďalej Mercedes-Benz L1500 Allrad, to bolo kategórie Kfz 15 a tie vozidlá boli pre vozenie pechoty pripravené. Z pravej strany zase prichádza ďalšie vozidlo Horch Kfz 15, ktoré bolo kategórie 15, Kfz 15, Mercedes Kfz 18, to bolo od hmotnosti a od ľudí, ktorý môže zobrať. Kfz 18 vedela urobiť vzadu 6 ľudí a vpredu 2, čiže dokopy 8 ľudí. Kfz 15 vedela maximálne 5 ľudí zobrať. Samozrejme, utiahla to relatívne veľa. Zase vidíte zastaralý kanón 35-36, teda vzor 35-36, ráže 37 mm. To je ten modrý kanón, ktorý vidíte teraz chádza do terénu Horch a zaťahuje ho do pozície. Z vozidla Demag D7 zoskakujú vojaci a pripravujú sa na obranu, respektíve jednu z posledných obrán, ktoré očakávajú. Ešte aj to nebo sa na nás hnevá, trošku sa zamračilo, ale samozrejme myslím si, že nám to trošku pokazí scenériu. Z druhej strany fotografom to dá také pekné pozadie, že im to prajem. Vidíte sústredenie techniky na pravej strane, také rôznorodé zbytky techniky, ktoré zostali po 5 rokoch vojny. Tá technika už bola hodne opotrebovaná, práve sa tam prisúva jeden Tatra 57K, Tatra, ktorá bola vyrobená v Českej republike v počte zhruba 6000 kusov. Vtedy to bolo zmenené na Praga Ringhofer a v Prage Ringhofer sa vyrábali Tatry 57K. Bol to veľmi dobrý artikel a ľudia si to veľmi pochvalovali, a vojaci si ju pochvalovali, lebo mala dosť dobrú priechodnosť cez to všetko, že mala mechanické brzdy, si predstavíte, tam boli lankové brzdy a mala len zadný náhon. Cez to všetko bola obľúbená, lebo bola spoľahlivá. Ten motor, ktorý bol vnútri, sa naozaj dosť osvedčil a nedalo sa mu nejakým spôsobom vytknúť, že by vypadával v nejakých vyhranených situáciách. Vidíte, že vojaci pripravujú zákopy, vojaci sa pripravujú na boj. Vidíte, že máme tu pripravených kopec vojakov, kopec nemeckých vojakov a pomaličky si pripravujeme priestor na obranu, alebo oni si pripravujú priestor na obranu. Vidíte, tam sú už aj zranení vojaci. Samozrejme, na konci vojny bol veľký problém. Na konci vojny existovali vojaci, ktorí by sa radšej vrátili domov a naozaj nejaké také ťažké boje. Viete, po 5 rokoch už mali na to nárok. Samozrejme, jednotky policaj a jednotky Waffen-SS sfanatizované týchto ľudí. Práve sa začal boj, jednotky došli na dotyk. Vidíte, prieskumné vozidlá sa zbadali niekde v teréne červenú armádu alebo červených vojakov, ako vojakov červenej armády, ktorí sa vysúvajú z lesa a začali po nich páliť zo svojich vlastných zbraní. Dali signál padáčikovým svetli na príchod posily. Vidíte, že technika sa začala približovať k línie fronty.
Vidíte, z pravej strany sa zasúva technika pancierová. Vidíte, že prichádza ten povestný hakl, ten, o ktorom sme hovorili, a vidíte, z ľavej strany nám nalietavajú prvé lietadlá. Tie lietadlá sú zase prieskumné lietadlá, zrejme už aj Rusi dali echo, že máme tu nejaké sústredenie nemeckých vojakov, takže začali lietadlá sa približovať. Druhé lietadlo je Jak. Vidíte hviezdicový motor. A prosím, aby ste pochopili situáciu bojovú. Lietadlo sa vracia späť a Nemci opúšťajú vozidlo. Vozidlo bolo vždy šťastným cieľom. Vojaci, alebo teda piloti týchto lietadiel boli veľmi skúsení a po tých dobách bojov vedeli veľmi nízko priletieť a vtedy samozrejme prišli do hry aj ručné palné zbranie, keď vidíte, že vojaci strieľajú po nich, či z tých svojich pušiek alebo samopalov. A skrátka začali bombardovať pozície Nemcov a pripravujú tak pôdu pre útok Červenej armády. Také osamotené vozidlo, ako vidíte tam na teréne, bolo vždy takým, by som povedal, obľúbeným terčom pilotov, pretože piloti boli samozrejme zvyknutí likvidovať čo najväčšiu silu. Nemajú konkurenciu na boisku, takže ruské lietadlá si vyberajú krútu daň medzi vojakmi nemeckými, nemajú konkurenciu, nemajú proti sebe nič až na malé krátkopálne zbrane a pušky. A vidíte, z lesa sa vynorili ruské vojska, obhliadajú terén. A samozrejme vojska na pravej strane, tie autá prieskumné sa preskupujú, aby mohli efektívnejšie brániť svojich vojakov. Tieto lietadlá mali palubné zbrane, ráže od nejakých 12,7 mm až po veľkorážne kanóny, ktoré boli umiestnené na špeciálnych lietadlách ako šturmovik. Rusi zahájili útok, kaťušový útok, čiže vidíte, kaťuše začali strieľať smerom na nemeckú pozíciu. Vidíte, ako to vyzeralo, keď začali dopadať granáty kaťuši. Bolo známe RD-135, bola ráž tej rakety. Bola to 16-ranový raketomet. Tento raketomet bol pripravený, zase nám trošku začalo horeť volačo po raketovom útoku, takže musíme zobrať hasacie prístroje a trošku si tam pomôcť. Ale je to tak, bohužiaľ, keby náhodou bol problém, prosím vás, odsuňte sa z miesta, kde horí. Prosím vás, odíďte z miesta, kde horí. Naši vojaci sa to budú snažiť zahasiť, ale prosím vás, odstúpte odtiaľ, aby sa nič nestalo. Boli na konci vojny vysoko výkonné, mali veľké plošné zaťaženie, čiže to veľmi vyvážené lietadlo sa trošku pokazilo tým, že sa zvýšilo plošné zaťaženie ich krídel a tým boli samozrejme nútené ich zvyšou minimu kazilo ich letové vlastnosti. Samozrejme vidíme, že Nemci takisto majú vysielačky, takisto zavolali svoju ma napadla nejaká zelená potvora. Teraz vidíte, súboje týchto lietadiel na konci vojny boli veľmi známe a naše vrcholy našich, alebo teda dni toho mája 45 na oblohe sa objavovali veľmi často takéto tie
psie súboje, jak to Američania volali. Išlo o to, kto z koho. Samozrejme, nemeckí piloti boli veľmi skúsení, lietadla boli ulietané, náhradné diely boli veľmi slabé. Vidíte, ak veľmi veľkým majstrovstvom dokázali tieto lietadla lietať. Piloti, ktorých tu vidíte, sú členmi akrobatických skupín, takže ich majstrovstvo je naozaj veľké a teším sa, že sa nechali nahovoriť na to, aby nám tu zasimulovali útoky. Lietadlá sa dávajú do tvrdého súboju, palubné zbranie týchto lietadiel sú v plnej permanencie. A vždy ide o to, kto dokáže vyseknúť krajšiu zatáčku, užšiu zatáčku a kto dokáže lepšie toho svojho protivníka napadnúť. Samozrejme pre nemeckých vojakov je to jak hudba, keď počujú motory v prípade Messerschmittu Mercedes-Benz a počujú, jak tieto motory na plný výkon sa snažia. Vozidlo je kolové, ktoré je pancierované kolové vozidlo M13 Code. Toto vozidlo bolo dodané v rámci Lend-Lease, čiže zmluvy o pôžičke a prenajme. To, čo som hovoril, cez Murmansk a cez južné zeme, ako bola Sýria napríklad, boli dodávané tieto vozidlá Červenej armáde. Intenzívna letecká činnosť vo veľkej výške, vidíte, ako po sebe strieľajú a v tých menších sa naháňajú ponad pôdu alebo ponad zem. Na ľavej strane vidíte ešte ďalší half-track, ktorý takisto v rámci pôžičky a prenajme bol používaný Červenou armádou na ničenie nepriateľa. Ďalší americký stroj je taktiež pred nami, ktorý dotiahol. Vidíte, že tieto všetky miesta sú teraz odpalované rýchlo, aby mohli tam nabehnúť hasiči. Čiže sme odpálili všetky výbušky na tom mieste. Je to trošku mimo scenáru, ale samozrejme ako prvé musíme hasiť. Vidíte, že pancierové vozidlo alebo Speewagen, to prieskumné vozidlo, páli zo svojho 20 mm kanónu. A to, čo tam také veľké zelené vidíte, tam ten oheň už je trošku nad sily našich hasiacich prístrojov, takže áno, Tatra vojde donútra a trošku sa tu bude snažiť zhasiť. By som vás poprosil, aby ste si viacej všímali teraz letecké umenie našich priateľov z Košíc. Vzhľadom na to, že tieto motory sú podobné, alebo zvuk tých motorov je podobný tým zvukom, ktoré sa vtedy používali, samozrejme sú o stovky koňov slabšie, ale aspoň nám nasimulujú, čo vtedy ľudia zažívali. A či už ruskí, alebo vojaci Červenej armády, alebo nemeckí vojaci, vždy treba povedať, že boli z toho trošku nešťastní, keď videli, že nad nimi lietajú lietadlá. A samozrejme, každú chvíľu ich môžu zostreliť. Vidíte, že vyhnali ruské lietadlá z boiska. A teraz práve sa začal opačné garde, že tieto lietadlá nemecké trošku pocuchali ruskú armádu alebo Červenú armádu s tým, že postupujú Nemci, zaútočili s tými svojimi vozidlami, ktoré majú. Keď sa na to pozrete, tiež majú zatiaľ prieskumné vozidlá Speewagen, ktoré veľmi účinne zahnali na ústup vozidlo M13 Code a ďalej half-track. Samozrejme je úplne jasné, že Rusi mali už v tej dobe takú prevahu, že to tak ľahko nenechajú. Tam už sa nám niečo naľavo v lese hmíri. A to, čo vidíte, že sa vysúva z toho lesu, to je povestná T-34 s kanónom 85 mm. K tomu kanónu 85 mm bol to jeden z posledných vzorov T-34. Tomu kanónu už naozaj ťažko odolal pancier aj veľmi kvalitných tankov nemeckých. A vidíte, že sa vracia ruské lietadlo, ktoré začalo priamo bombardovať tie Speewageny a presúva tak pomer síl na stranu, presúva tých pomer síl na stranu ruskej armády alebo Červenej armády.